Tak, jak jsem říkal, my jdeme na další téma dnešního přeřadu Daniela Kašpara. No a u politiky tak trošku opět zůstaneme. Slovenské ministerstvo vnitra rozhodlo, že český expremiér Andrej Babiš byl v EVI dokumentech někdejší československé tajné policie StB neoprávněně evidován jako její agent a s StB vědomě nespolupracoval. Úřad s Babišem uzavřel smil ve spolu o ochranu osobnosti týkající se neoprávněné evidence ve svazích StB a tento smil soud schválil. Informovalo ministerstvo. Jeho uzavření zdůvodnilo dvěma právními analýzami. Tím, že prý existuje vysoké riziko jeho prohry ve sporu, ale podle Slovenského ústavu paměti národa je však Babiš jako agent evidován oprávněně a podle komentátorů je rozhodnutí politické. Bývalý premiér uvedl, že nikdy nepochyboval o tom, že spor ohledně evidencí o komunistické státní bezpečnosti vyhraje. Téma pro Moniku Todovou, novinářku Deníku N. Vy jste na jmenovaném Deníku N krátce po té, co se ta zpráva objevila, napsali tuto glosu. Ministerstvo vnitra smírem zpochybnilo historické dokumenty. Tak co vás vede k takovému tvrzení? No, vedie nás k tomu hlavne to, že toto rozhodnutie je politické. Vlastne neurobil to žiadny súd, neurobila to žiadna inštitúcia po tom, čo by skúmala všetky tie dokumenty, ktoré sa týkajú Andreja Babiša, ale toto rozhodnutie prijal politik, minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, ktorý je zároveň predseda strany Hlas a je to vlastne spriateľená strana s Andrejom Babišom, pretože keď predseda tejto strany Peter Pellegrini kandidoval na prezidenta, tak Andrej Babiš ho prišiel osobne podporiť do Bratislavy, mali tu spolu aj taký veľký meeting, veľkú diskusiu a navyše vlastne na Slovensku všetky tieto archívy, ktoré sa týkajú štátnej bezpečnosti, spravuje Ústav pamäti národa a ten sa o tom, že ministerstvo vnútra ide uzavrieť takýto zmier s Andrejom Babišom a ako keby uznať, že je evidovaný v tých zväzkoch neoprávnene. Oni sa o tom dozvedeli z tej tlačovej správy. Vlastne s tým Ústavom pamäti národa to nikto nekonzultoval, čiže my sme vlastne tiež tu prekvapení a v podstate je to ďalšia situácia, kedy sa za Slovensko bohužiaľ musíme hanbiť a opäť v Českej republike. Když jste to zmínila Ústav paměti národa, už to rozhodnutí ministerstva vnitra nějak okomentoval, reagoval na to a dodám k tomu ještě otázku, kdyby to, jak vy říkáte, politické rozhodnutí nepřišlo, jak by se ten proces dále vyvíjel, v jaké byl fázi, k čemu by dospěl? V podstate Ústav pamäti národa to ešte oficiálne nekomentoval. Naši redaktori už sa snažili získať stanovisko. Zatiaľ vlastne vieme len to, že sa to ešte len teraz dozvedeli, čiže oni si nejaké stanovisko pripravujú. A čo by nasledovalo? Nasledoval by klasický spor pred slovenskými súdmi, kde by sa skúmali vlastne jednotlivé tie dokumenty. A Andrej Babiš sa snaží dosiahnuť to tvrdenie, že bol v tých zväzkoch registrovaný neoprávnene už dlhé roky a zatiaľ sa mu to vlastne na Slovensku vôbec nepodarilo. Čiastočne aj preto, že tie súdy povedali, že žaloval nesprávnu inštitúciu, že žaloval Ústav pamäti národa a nežaloval ministerstvo vnútra. Teraz vlastne ministerstvo vnútra bez toho, aby vôbec išlo do toho sporu, s ním uzavrelo tento zmier. Vo výsledku to bude znamenať, že Andrej Babiš bude ďalej evidovaný v tých zväzkoch EŠTB, ale bude tam poznámka, bude tam odkaz vlastne na toto rozhodnutie o zmieri. Andrej Babiš sám ale tvrdí něco jiného. Dnes v komentáři na to rozhodnutí slovenského ministerstva vnitra prohlásil, nikdy jsem s StB nespolupracoval, neexistuje ani nemůže existovat jediný důkaz, který by dokazoval něco jiného a proto jsem i 4krát vyhrál soud. No, když se ohledeme za tou soudní minulostí, kterou má za sebou Andrej Babiš v této kauze, no tak to podle vás neodpovídá realitě, tato jeho slova.
Nie, to neodpovedá realite a navyše vlastne to, či Andrej Babiš spolupracoval alebo nespolupracoval s EŠTB, na to tu máme tú inštitúciu, v nej pracujú odborníci, v nej pracujú historici, ktorí sa tomu rozumejú, ktorí to skúmajú a oni hovoria, že sú vlastne o pravdivosti tých záznamov presvedčení. To nie sú ľudia, ktorí nejak politicky superia s Andrejom Babišom alebo že by mu chceli poškodiť a chceli by teraz klamať o tom, že či spolupracoval alebo nespolupracoval. Oni jednoducho tie dokumenty skúmajú desiatky rokov a ich záver je, že Andrej Babiš s EŠTB spolupracoval. My mluvíme o konci této dlouholeté kauzy. Je to skutečně definitivní konec? Tohle rozhodnutí ministerstva vnitra není možné zvrátit, není možné ho soudní cestou napadnout? Tak podľa toho, ako sa na to pozrieme, jednoducho, ak toto Andrej Babiš považuje za koniec alebo za nejaké svoje víťazstvo, tak je to v podstate víťazstvo veľmi nečestné, pretože ho získal vďaka istému politickému priateľstvu so spriaznenými politikmi, ktorí aktuálne na Slovensku vládnu, ktorí vedú ministerstvo vnútra. Nie je to víťazstvo, ktoré by získal po tom, čo sa jeho dokumentmi, jeho vlastne vyjadreniami, jeho dôkazmi bude zaoberať súd. Čiže možno preňho to je nejaký koniec, ale ja si myslím, že ten koniec je taký, že Andrej Babiš ďalej zostáva registrovaný v tých zväzkoch. On bude tvrdiť, že neoprávnene a my na Slovensku budeme hovoriť, že bohužiaľ teraz máme takú vládu, ktorá tu obchádza inštitúcie veľmi pravidelne. Tu minister spravodlivosti vlastne prepustí z väzenia už pravoplatne odsúdeného človeka, pretože povie, že on si myslí, že bol odsúdený neoprávnene, hoci niekoľko sudcov v prípade špeciálneho prokurátora Dušana Kovačíka povedalo, že je vinný. Čiže my tu teraz máme takú situáciu a takto teraz bohužiaľ postupujú slovenskí politici. Poslední bod a poslední otázka. Ministerstvo vnitra své rozhodnutí zdůvodnilo tak, že je tady velká pravděpodobnost, že slovenské instituce ten soudní spor s Andrejem Babišem prohrají a tudíž vznikne také finanční škoda pro slovenský stát. Specifikovalo nějak ministerstvo vnitra tohle svoje odůvodnění, tedy to, že je podle něj pravděpodobné, že Andrej Babiš soud vyhraje. Z čeho vlastně vycházelo v tomto svém odhadu? To vôbec nevieme, to sa vlastne v tom ich stanovisku nepíše, oznámili to len písomne v tlačovej správe, nie je ani zrejme, akí právnici, kto vlastne posudzoval ten spor, kto študoval tie dokumenty. My len vieme povedať, že to nebol Ústav pamäti národa a teda nebola to inštitúcia, ktorá je na to najpovolanejšia. Je to jednoducho, ako keby ste sa vyjadrovali k pandémii a opomínali názor lekárov. Čiže z tohto stanoviska ministerstva vnútra naozaj vôbec nevieme, že na základe čoho toto tvrdia. Monika Tódová, novinářka deníku N, byla naším hostem. Děkujeme, hezký podvečer.